Vítajte na adrese, kde sa prestíž spája s absolútnym pokojom a zážitkami. Sme v jednej z najžiadanejších častí Liptovského Mikuláša, odkiaľ máte Tatralandiu, Liptovskú Maru aj hory doslova na dosah ruky. Je to miesto, ktoré si nekupujete len na bývanie, ale ako trvalú rodinnú hodnotu. Pozrite sa na tento slnečný, rovinatý pozemok. Je to čisté plátno pre vašu víziu budúcnosti. Keď prejdete Prahom, uvidíte dom v jeho najúprimnejšej podobe. Izby na prízemí sú vďaka veľkým oknám zaliate slnkom. Pôvodná dispozícia je pripravená na nový zmysel. Netreba nič zložito búrať. Je to poctivý základ, ktorý čaká na niekoho, kto v týchto stenách vidí budúci domov, nie starosti. Na poschodí sa otvára priestor, ktorý sa vám prispôsobí. Či tu zariadíte detské izby alebo tichú pracovňu, je len na vás. Sú to izby, ktoré dýchajú pokojom a súkromím. Tento dom má poctivý základ pre vašu víziu. Pozrite sa, ako sa tento priestor pri troche predstavivosti zmení na moderný a štýlový domov. Stačí len začať písať novú kapitolu vašej vlastnej budúcnosti. Takmer 600 metrov štvorcových slnečného pozemku vám dáva slobodu, ktorú v meste nenájdete. Či tu postavíte priestrannú terasu alebo bezpečnú záhradu pre deti, toto miesto je pripravené rásť spolu s vami. Toto nie je len dom v pôvodnom stave, je to vaša šanca na vlastný kus Liptova. Miesto pre bezpečné detstvo a pokojné večery v súkromí. Budúcnosť tohto domova začína vašou obhliadkou. Zavolajte mi a poďme sa tam spolu pozrieť.